MacGyver Workshop je workshop o tom, ako si poradiť v divočine, keď vás postretnú nejaké nečakané situácie. Samozrejme, že sme lekári a vieme si poradiť vo svojich ambulanciách, ale ako to je, keď sa niečo stane a sme mimo nej a nemáme pri sebe všetky zdravotnícke pomôcky, také, ktoré by sme potrebovali. Takže v tomto workshope sa zaoberáme napríklad tým, ako pacientovi uľaviť od bolesti, napríklad keď si privrie prst do dverí a vytvorí sa veľmi bolestivý subungválny hematóm. Nacvičíme si prakticky trepanáciu toho nechta, kedy vlastne dôjde ku úniku tej krvi a uvoľneniu bolesti, čo z pacientovi spôsobí naozaj veľkú úľavu. V prírode sa tiež môžeme veľakrát stretnúť s pohrízením od hada, či už jedovatého alebo nejedovatého, a je dôležité vedieť sa správne zachovať, aby sme nezhoršili situáciu a aby sme tomu postihnutému pomohli.